Exkluzívne ponúkame na predaj priestranný rodinný dom, ponúkajúci moderné bývanie s krásnym pozemkom priamo v Banskej Štiavnici. Zastávaná plocha domu je viac ako 180 metrov štvorcových a disponuje 7 izbami. Pri zemiu dominuje veľká obývacia izba, spojená s kuchyňou a jedálňou, pracovňa s výstupom na terasu, spálňa a kúpeľňa so sprchovacím kútom. Na poschodí sa nachádzajú 3 samostatné izby, ktoré je možné prispôsobiť vlastným potrebám. Kuchyňa s jedálňou, kúpeľňa s rohovou vaňou a veľká miestnosť, ktorá slúžila ako herňa. Rodinný dom je situovaný v pokojnej, tichej lokalite na pozemku s rozlohou 1150 metrov štvorcových. Ponúka plnohodnotné celoročné bývanie aj pre viacčlennú rodinu, ale môže slúžiť aj ako výborná investícia pre podnikanie v cestovnom ruchu. Za bránou domu je možné parkovanie pre 3 autá a záhrada ponúka množstvo zákutí pre zábavu a relax.